Môj nový limitovaný merch je vonku, ale bude dostupný len týždeň. Preto si ho choď čím skôr predobjednať na moonovmerch.sk. Užite si video. Ahojte, ja nie som Moon. Teda akože, áno, som Moon, ale v tomto videu ma vidíte ako animovanú postavičku. Na to, aby som zakryl to, ako reálne vyzerám. Jasné, viete sa teraz prekliknúť na môj kanál a pozrieť si nejaké moje predošlé video a tam moju tvár uvidíte. Ale takto to nebolo vždycky. Tí, čo si ma pamätajú z roku 2016 až 2020, vedia, že som bol vo svojich videách zahalený. Nemal som ani webkameru, ani som sa nenatáčal a ani som nemal žiadne fotky na Instagrame. A kopu ľudí sa ma pýta, prečo som sa rozhodol sa zahaliť pri mojich YouTube začiatkoch. Malo to zmysel? Oplatilo sa mi to vôbec a taktiež ako sa môj život zmenil, keď som sa v roku 2020 odhalil pred stovkami tisícmi mojich fanúšikov. Má to celkom zaujímavú story, nebudem vám klamať. Preto ešte pred mojim rozprávaním daj odber a zvonček, pretože sa blížime k miliónu. Áno, k miliónu odberateľom na YouTube. A Social Blade tvrdí, že by som mal milión podľa algoritmu dosiahnuť budúci rok. Tak poďme ich umelú inteligenciu obodnúť a dajme milión ešte tento rok. Takže, aby som vysvetlil moju celú situáciu ohľadom zahaľovania a odhaľovania sa, musíme sa presunúť na úplný začiatok mojej YouTube kariéry v roku 2013. Pretože verte tomu alebo nie, ale na YouTube som začal natáčať už odhalený. Máme tu napríklad toto tu cringe horror video z roku 2013, alebo môj prank call na bratranca z roku 2015, alebo moje otázky a odpovede z rovnakého roku a takýchto videí som v tomto období natočil niekoľko. Takže keď som si na svojich začiatkoch natáčal ako Happy Kiddo na kameru videa na YouTube, čo ma potom donútilo skryť svoju tvár a vymazať všetky možné fotky a videá, kde sa moja tvár nachádzala. Táto časť príbehu sa datuje do roku 2016, pretože to bol rok, kedy som končil ako deviatak na základke a akurát som nastupoval na strednú školu. Z mojich predošlých animácií ste možno postrehli, že som nikdy nemal na základných školách dobrú reputáciu. Sám doteraz veľmi neviem kvôli čomu, ale je to asi hlavne kvôli tomu, že som bol pre všetkých ľahkým cieľom šikany a zároveň som sa snažil o YouTube, z čoho si tiež moji spolužiaci samozrejme robili srandu. Haha, pozrite sa na myščikové staré videá. Z toho cringe mi je vážne zle. Ach jej, to je klasický samo. Ach nie, trápne za neho. A takto to bolo v podstate celý čas, čo som bol na základke. Čo mi samozrejme posunulo moje sebavedomie na taký nízky bod mrazu, že sa sčudujem, že som vôbec v YouTube pokračoval. Ale takto našťastie nebolo. Aj cez tejto vysmešky som sa svojmu YouTube venoval naďalej. Mal som predsa v tej dobe niekoľko desiatok tisíc odberateľov, ešte aby som skončil. No ale prečo som teda spomínal ten môj prestup zo základky na strednú? No išlo o to, že som sa na strednú neskutočne tešil kvôli tomu, že tam bude nový kolektív, kde si môžem dobré meno u spolužiakov vybudovať už hneď od začiatku. Pretože po tých 4 rokoch, kedy som s bolesťou brucha chodil na základku každý jeden deň, som si už vážne chcel konečne vydýchnuť a vybudovať si partiu úžasných kamarátov na strednej a dokonca aj na internáte, kde som mal s niektorými spolužiakmi bývať. Dával som si teda prehnaný pozor na to, ako sa správam, ako rozprávam, aby som urobil na každého čo najlepší dojem. A svojím spôsobom sa mi to aj podarilo. Do pár dní som si spravil niekoľko kamarátov, s ktorými som sa začal baviť. Chodili sme spolu zo školy do mesta, chodili sme na ihrisko, kde sme kecali do večera, chodili sme spolu na večere a kecali sme ďalej aj na internáte. Začal som byť vážne veľmi spokojný s tým, ako sa mi podarilo napraviť si svoju reputáciu zo základky tým, že som začal tak dobre na strednej. No kameň úrazu nastal vtedy, keď sa v triede nejakým záhadným spôsobom prevalilo to, že som youtuber. Pretože som to do tej doby tajil a vydržalo to v tajnosti neuveriteľné 3 týždne. No keď sa na videá z tej doby pozrieme, no tak každý zistí, že som bol vo videách extrémne nahypený a nevysporiadaný vo vlastnej koži. Na rozdiel od toho, ako som sa v reále správal kľudne a dával som si pozor na skoro všetko, čo poviem a ako sa správam. Proste bál som sa, že keď niekto z triedy uvidí moje videá a zistí, že aký som prehypovaný a šalený, tak sa so mnou nikto nebude chcieť baviť. A to bola hlavná chyba už od začiatku, pretože to, že som bol youtuber, nahypený a hlučný, to som bol vážne ja. Ale pre spolužiakmi som sa správal fejkovo utlmene, aby som nič nepokazil. Takže tým pádom, že už ľudia vedeli, ako sa správam na YouTube a do určitej miery to akceptovali, tak som si povedal, kašľať na to. Na čo sa to vlastne hrám na tichého nerda? Už si nebudem dávať pozor na to, čo poviem a budem sa správať jak na YouTube, tak v reále. Však kamarátov už mám, už sa nič nemôže pokaziť. A to bol presne ten bod, kedy sa to začalo kotúľať dole kopcom. Čauko, kámo, povedz do videa. Čaute ľudia, toto je môj vlog z internátu a kamarátu hrá hru. Hej, kámo, čo robíš? Á, pozri sa, ak sa ti to nepodarilo. Hej, nepríde ti to trochu. Bum, a takto som vytrolil môjho kamaráta. Keď sa vám tento vlog páčil, dajte like a odber na kanál Studio Moon TV. Ešte k sranda, nie? Troll. To sa ti asi nepáči, že? A okej, ľudia, ideme ďalej. Hej, okej, ten asi nie je moc v poriadku. Čomu to vošlo do hlavy, kámo? Ja neviem. Asi vám došlo, čo som urobil za chybu. Začínal som si v mojej partii pripadať tak komfortne, že som si nedával už vôbec
vôbec žiadny pozor na to, ako sa správam. A to sa potom odzrkadlilo aj na tom, ako sa odo mňa chlapci začali postupne dištancovať. A mne to prišlo zrazu divné, že prečo ma zrazu chlapci nikde nevolajú a nepredpokladajú s tým, že idem s nimi. Pretože sa im samozrejme moje nové správanie prestalo páčiť a nechceli byť proste so mnou, lebo som bol veľmi otrávny. Nepovedali mi to ale na rovinu, takže ja som bol stále zmetený z toho, čo sa vlastne deje. A takto som si nebol istý niekoľko dní, až pokým som sa to nedozvedel najtvrdším nárazom. Vedel by mi niekto pomôcť jedným efektom? Potrebujem len rozmazať toto tu. Áno, ja ti viem pomôcť, keď chceš. Je to celkom jednoduché, musíš. Ty nie, teba nemám rada. Ty si ten otrávny, že? Áno, presne, jak som si myslela. Ešte si ma budeš natáčať popri tom, vieš čo? Nepozeraj sa ani na mňa, je mi z teba zle. Tak čo, je tu niekto iný, čo mi s tým pomôže? Jasné, môžem. Tu musíš kliknúť na efekty a vybrať si. Vtedy mi to vôbec nedocvaklo, čo je na mojom správaní zle. Ľudia moje prehypované videá, kde som robil show vo videu, milovali. Tak prečo keď to predvediem do reálneho života, tak ma za to každý nenávidí? Čo predsa robím zle? Proste toto som reálny ja, čo je na tom zle a prečo ma chlapci vôbec nevolajú so sebou? A ako to, že sa to dostalo k dievčatám? Čau, pôjdeš s nami na večeru? Áno, akurát si dám na seba lepšie oblečenie nejaké. Môžeme kľudne pokecať o tom, jak dneska bolo v škole, keď chceš, vieš. Áno, bola celkom sranda. A čo, akože mňa nevidíš? Tvaríš sa, že som neviditeľný? Prečo môjho spolubývajúceho pozýva s vami na večeru a mňa nie? Len kvôli tomu, že som youtuber, tak si myslíš, že som nejaký weirdo. Som rovnaký ako ktokoľvek z vás, no tak sa netvár, že ma nevidíš, ty hajzel hnusný. Hej, nemá to cenu, jebme na ňo, ideme. Presne tak, aspoň budeme mať kľud. Nie asi, psychopat. Nie, to snad nie. Chlapci, však ja som to tak nemyslel, ja som... Hej, vážne, kašľať na toho prehypovaného muna z YouTube. Len mi všetko skazil, odkedy sa správam jak on. Toto proste nie som ja som niekto úplne iný. The slow day, the calm, the night will unfold. Kde si môžem dobré meno u spolužiakov vybudovať už hneď od začiatku. Toto proste nie som ja som niekto úplne iný. Prečo si vymazal všetky svoje fotky? Nevím, co se stalo, ale nezapomeň, že máš furt vedle sebe lidi, kteří tě mají rádi. I thought you were leaving without a sound. In my little world you are both pros and cons. It's hard to admit when you feel you don't belong. Samuel, čo to je za poslednú dobu s vami? Z vás sa stal úplný vlk samotár. Ča kamarátov už mám, už sa nič nemôže pokaziť. Čo vám poviem, bol som dement. Nie, ale teraz vážne, sú isté veci, ktoré v živote pochopíte až vtedy, keď vám vážne podkopnú nohy. A to bol presne môj prípad. Dá sa povedať, že moje zahalenie bolo v tom období akousi prestávkou v mojom živote, aby som trocha mentálne vyrástol. Pretože netreba zabúdať na to, že som mal furt 15-16 a musel som si v hlave poskladať rozbité puzzle toho, kto vlastne som. Pretože teraz, keď sa na to tak dívam spätne, všetko, čo trebalo urobiť, bolo len vybalancovať to, ako som sa správal v reále a na YouTube videách. Najprv som ani nevedel, čo je moje normálne správanie. Nevedel som, kto som. Hovorím, že moja povaha je prehypovaná a to bola moja komfortná zóna, ale zároveň keď som sa teraz mal chuť stiahnuť a uzatvoriť, aby som už nič nepokázal, cítim sa komfortne momentálne. Trvalo mi niekoľko rokov, kým som si to nechal v hlave vážne usadiť, ale nakoniec som prišiel k záveru, že som toto potreboval zažiť. Pretože keď som si nedával pozor na nič, čo som rozprával, nevedel som, kedy je to sranda a kedy už presahujem limity toho, čo je akceptovateľné. A po nejakej dobe som pochopil, že tie moje tínedžerské debky, ktoré som mal, boli len veľkým ľadom, ktorý mi schladil moju povahu, aby som bol prehypeným samým sebou, ale aby som vedel, kde tie limity sú. A aby som nebol jeden extrém, ale ani ten druhý extrém, ale niečo medzi tým. Ale toto som nezažil len ja. Každý v mojej triede aj v mojom okolí si tým prešiel, ale v rozdielnych situáciách. Niekto to zažil vo vzťahu, niekto zase s drogami, niekto s rodičmi. Každý sme sa potrebovali nájsť v tom svojom. A v tom je stredoškolský vek veľmi dôležitý. Neskôr sa mi samozrejme podarilo vyrozprávať si toto všetko s chlapcami, ktorých som na začiatku strednej sklamal. A jasné, že sa mi to úplne nepodarilo, hej, lebo už ma mali nejak zapamätaného od začiatku. Takže z nás nikdy neboli super kamaráti ako kedysi. Ale raz za čas sme dali vonku pokec a neverela medzi nami zlá krv, a to bolo to najdôležitejšie.
No v YouTube som stále pokračoval a ľudia ma už niekoľko rokov otravovali s tým, aby som sa znova odhalil. Aj keď boli v podstate stále celý čas na Google moje fotky zo starších videí, už ma úprimne nebavilo skrývať svoju identitu stále, keď som bol v autobuse a nejaký kyďaz má podozrenie, že ma vidí. A cítil som sa po dlhšej dobe konečne ako niekto, čo príde s lepšou a silnejšou verziou samého seba. Takže som si povedal, že by bolo na čase odhaliť svoju pravú tvár svetu. Veľmi som o tom ani nepremýšľal. Proste som prehypoval jedno PVHU, kde som ukázal po 3 rokoch znova svoju tvár, čo bola možno chyba, pretože som si myslel, že sa mi zrazu zmení môj anonymný svet na svet, kde už kompletne prídem o svoje súkromie. Takže som to PVHU išiel vydať. A život sa mi zmenil nijak. Vyšiel som von, nikto nič. Vyšiel som von ďalší deň, zasa nikto nič. Tretí deň ma stretol jeden fanúšik, ok, super. Štvrtý deň ďalší a malo to celkom v pohode priebeh. Moja popularita v reálnom živote postupne narastala, ale nebolo to nič hrozné. Začal som natáčať videá v realite, alebo som začal natáčať videá s webkamerou, či už z Minecraftu alebo z niečoho úplne iného. A bolo to hlavne dobre kvôli tomu, že som mal napady na robenie o mnoho viac videí, kde som mohol byť ja ako osoba a nemusel som byť obmedzený len na Minecraft, čo mi pomohlo aj v odberoch a v sledovanosti. A ok, takto ľudia sa ma pýtajú, či som si týmto nezničil život. A ja im stále hovorím, že nie. Keď ma stretne vonku nejaký fanúšik alebo kopu fanúšikov, stále sa na nich urobím čas, pretože vďaka týmto fanúšikom som si dokázal ja zmeniť život a robiť to, čo ma baví. Zase takto najväčšia chyba, čo sa týkalo môjho odhalenia, bolo to, že keď som bol zahalený, tak to malo ten taký magický vibe a každý očakával, že ako vyzerám, každý čakal na to moje prvé video, kde ukážem svoj ksicht, ale mimo toho mi to prinieslo len benefity. Takže keď sa na toto video pozerajú nejakí začiatoční youtuberi, tak im odporúčam neukazovať svoju reálnu tvár hneď na svojom videu. Počkajte, kým budete mať nejaký milestone a skúste to odhalenie vyhypovať. Pretože aj niektorí moji fanúšikovia majú z toho obdobia, keď som bol zahalený, veľmi dobré spomienky a že to malo veľmi dobrý vibe. A taktiež, keď niečo zažívate v živote, no také nie ste odhalení, no tak sa fanúšikovia vôbec do toho nemusia pliecť a môžete si tieto veci vyriešiť vy sami v kľude v súkromí, ako som to napríklad urobil ja. Viem, že táto animácia sa volá, že odhalenie bola moja najväčšia chyba, ale moje odhalenie nie je až tak veľmi zaujímavé. V tejto animácii som vám hlavne chcel vysvetliť dôvod, prečo som sa v prvom rade zahalil, pretože to bolo podľa mňa o mnoho dôležitejšie. A nikomu to ani nemuselo napadnúť, čo som v živote zažíval. A verím, že sa s týmto problémom možno stretávate aj niektorí z vás a bojujete s vlastnou povahou a neviete sa nájsť. Je to úplne normálne a prešiel som si tým aj ja. Takže keď neviete čo a jak, skúste svoje najvýraznejšie vlastnosti v povahe vyrovnať a vybalancovať a vnímajte, ako na to reagujú ľudia a verím, že to zvládnete. Budú tam určite mentálne breakdowny a kopu plaču, ale pamätajte na to, že nikdy nie ste sami. A keď to nikto nevidel na mne, tak to ani vy nevidíte na ostatných, pretože každý sa to väčšinou snaží zakryť. Takže dúfam, že som touto kratšou animáciou odpovedal na dosť často kladenú otázku, prečo som sa zahalil, aj keď som už bol odhalený kedysi. Keď sa vám video páčilo, určite dajte like a odber na toto video. Keď nemáte môj merch, kúpte si ho na munomerch.sk a ja sa budem tešiť u ďalšej animácie. Tak zatiaľ, ahoj!